see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud. Zdravím vás, moje meno je Renézo a vítajte u prvého gameplaya. Dneska to bude z Hotline Miami. Dobre, aby som trošku upresnil tieto gameplaye. Takže tieto gameplaye sú na to, aby som vám ukázal, ako hra vyzerá, keby ste si ju chceli kúpiť alebo čo. Čiže maximálne dáme tomu 3 diely. Budem sa ich snažiť točiť čo najviac, takže tak bum. Je to sranda. Táto hra ako baví ma, len je ťažká v niektorých častiach. Vám dáva na výber, či chceme brokovnicu alebo krompať. Ja si určite zoberiem brokovnicu. Dobre, to preklikáme, to sú len scény na tutoriály. No, zober to. Nehač, ty! Dobre, teraz ideme semka, zabijeme tohto chlapka a to je vlastne celý tutoriál. Je to easy, takže takto to nejak začína. Ja sa to budem snažiť nejak prestrihať, aby to zaujalo. Aby ste z tohto gameplayu zistili, či sa vám tá hra páči alebo nie. Dobre, takže máme tu prvú stretávku. Nebudem to čítať, je to o ničom. Je to len také, chcem sa hlavne vrhnúť na hru, ako to vyzerá. Toto sú len všetky nepodstatné veci, hovoria mi o tom, že som nejaký gangster, a musím pre nich robiť, takže tak. Dúfam, že to nie je moc potichu a dúfam, že ja nie som moc potichu, ale keď takto sa dá nastaviť. Práve sme v našom peknom útonom bytíku. A to nejaká vesta tu chcem. Ne, išlem na to. A musím ísť zdvihnúť telefón. No, super. A volá nám náš šéf, alebo neviem kto, nikto nám proste volá a má pre nás job. Nás už čaká balíček, pravdepodobne s drogmi. A sú v ňom, áno, sú v ňom drogy a zároveň papier, že musíš to zaplatiť. Ja, nie, vážne, robím si srandu. Dobre, schválne. Dobre, už sa vrháme na prvé momentky, musím ísť dole. Takže, to by bolo niečo k tejto hre, je to taká, ste taký mafián, musíte vyvraždiť vždycky polku baru, ale je to aj zaujímavé, ak mi to teda pôjde. Práve na prvú výsiu, kde si máme vybrať masku, a kde som, to je preto, čo choď hore. Jaké máme na výber? Takže máme na výber, no a dáme si kouta, Richarda. Takže máme Richarda a ideme na to. Budeme sa tváriť akože nič a potom prásk! A roztrtím hlavu. A táto hra je celkom násilná. Dobre, hore. Dobre, hore nemôžeme ísť, takže tu ešte niekto je. Haló, pane. Pane, dobrý deň. Dobre, fakt, super. Super. Wow, teraz neviem, kto skôr buchol. Dobre, otrhnem ti hlavu, neboj sa, pohode. A toto hodíme, tohto budem volať Martin. Martine! Bum! Hlava dole. No dobre, tak som ju rozkopol. Fair enough. A ideme ďalej. Ideme do ďalšieho poschodia. A postupne to bude ťažšie a ťažšie. Teraz to bude... Mám len také ľahké. Ale kam utekáš? Páne, práve som vám zabil kolegu, nevadí vám to? Porozprávajte mi o tom. Môže byť. Wow, nevšimol si ma? Tam je točka, tam je pálka. Dobre, tak jak to urobíme? Dobre, toto bolo divné. Hej, pozor, za tebou je. Dobre, ako... Neviem, či som fakt len taký ľavík v tejto hre, ja, alebo aj oni. Dobre, tomu už to rozbilo hlavu. Tomu to tiež rozbilo hlavu. Chlapci... Čo je toto? Tyvo. Neverím. Dobre. Tak si sa to plazil. A ešte sa plazí. Poď, ešte 3 metre. Poď. Dobre, nechám ho tak chudáka. Jeden, druhý, mením si zbraň. A ešte sa stále plazí. A... ten má nož. A pozrite, mačeta. Aj pojom. Radíš mi ten nož, nie? Dobre, díky za kufrík, takže stage clear. Easy hra. Šprint? Rozmýšľam tak, či sa tu niečím šprintuje. On by sa shiftom, nie?
No dobre. Teraz ide akcia, počkaj. Pani, zdravím. Pani, tu som. Utekaj. A čo? Za chrbtom. A teraz zase ma po hlave. Ty vole, kufrom ho umlatil. To je čo? Poď, to je, daj mu. Toto je taká krvná. Máme kufor. Misia spojená. Takže toto bolo prvá misia. Akože fakt super. Viem, že je tu aj viacej charakterov, zatiaľ som hral iba za tento. A zahodil. Jo, ty si pašák. No nič. Ale tu je nejaký chlapík. Zahostalina. Dobre. Prečo on otrhne každému jednému, koho stretne hlavu? Vysvetlí mi to niekto? Kto príde proste, zmáti ho, otrhne mu hlavu. Aj je. Nechápem. No dobre, takže máme prvé úspešne za sebou, ja to preskáčem. Flexibility, mobility, nejaké body, kašľať na to. Takže vrháme sa rovno na ďalšiu misiu. Time, minúta, 90 sekúnd skoro. A mínus, dobre, mňa to netrapí, ale mňa to fakt netrapí. A sme nejakom bare, hej, dobrý deň. Máš pre mňa tú zasielku, veď vieš. Ten koks, čo som si dal poslať. OK, dobre, tak sa ukludni. Dobre, idem na to. Je to mrazaku, hej? Mrazaku, dobre, idem preto. Takže čo tu máme? Je to je heroin. Ďakujem ti. Počúvaj. Zajtra ti donesiem prachy, dobre? Čau. Pozdravuj mamu. Dobre, takže sme nakúpili u tohto žebráka také ty sladkosti, no a uvidíme, ako to pôjde ďalej. Nedostal som sa ďaleko, iba som to vyskúšal, ako to funguje. Či to funguje. A sme v našom peknom bytíku. Máme kuchyňu s účtami. Thank you. Dobre. To ma netrápi, minus 50 niečo. Čo máme ďalší telefón? A máme ďalší telefón. Haló? Babi, počúvaj. Ako zohnal som tie prášky na spanie. No, na spanie. No, nie je to úplne na spanie, ale tu ti bude musieť stačiť. Dobre, babke sme zavolali. A ideme na ďalšiu misiu. Takže práve sa vráme na ďalšiu misiu a zobereme si Abrej, prasa, môže byť. Je toto ďalšia misia? Počkaj, ešte ideme. Go. Ja tam nepôjdem, ja som prebehol, no dobre, tak tam pôjdem. Pravá, ľavá. Ty svinia. Tak to bolo drsné, akože po hlave mu dal. Ty svinia! Fakt? Som ho zabil. Môže byť. Kofernov. Nie jedno. Hej ty! Tak toto je drsné. Toto sa mi páči, táto brokovnica. Dorky. Zoberieme si radšej ďalšie, lebo tam sa mi nevynamuje. Tak poď! Tak, čo ďalej? Hej, ten sa ešte plazí. Jeden. Pištol. Dobre, to nechcem. Čo ďalej, čo tu ešte niekto je? Nepoď si kde. Pani. Skap. To je jedno. Čo? Povedzte mi, kde ešte niekto je. Ako ja som fakt zvedavý. To ten žebrák? No to mi nehovor. Tam je. Ten si to ani... Ten si tam proste chilluje, tak to proste sadne si tu. Nevadí, že tam vystrelali a tuto niekoho zabil, to vôbec nevadí. To vôbec, ja si tu budem sedieť, ale... Logika, ten sa tam stále flazí, chudák. Logiku tu nemá žiadnu tuto hra. No strieľaj, ja som zahodil zbraň. Ja ju chcem späť, daj mi ju. Takže, ďalšia misia. Chapter done. Dobre, mňa to netrapí. Vážne. Great, pečku. To asi za ten čas. Pizzeria, hej. Prosím ťa, ahoj. Mám tu stretávku s jednou fešandou. No, to budem asi, ale dobre. Tak, ja idem preč. Zasielka pizzu. Mám rád pizzu.
Takže ďalšia misie pred nami. Zase budeme v našom domčeku. Parádnom baráčiku. Ale nie, ja som mal. Takže ideme si pre telefón rovno. Dobre, pán šéf, mám tu pizzu, čo ste si objednali, hneď vám ju dovezem. Dobre, takže máme doručiť pizzu. Ako pán, ty vole. No poď! Máme doručiť pizzu pánovi M. Milanovi máme doniesť pizzu a myslím, že bude rád. Takže ďalšia misia, to som zvedavý. Toto je asi posledná misia, kde som sa ja dostal a ďalej už pravdepodobne nie. Takže dáme sa zase jednu masku, môže byť Tony. Máme Tonyho, vyzerám síce jak zlatovláska, ale to nevadí vôbec. Brokovnica. Tu sa ja budem si párať bez hlavy. Pane. Ty vole, ja iba vedľa neho vystrelím. Dobre, toto bolo veľmi divné, ako nebudem sa k tomu vyjadrovať. On proste si prišiel a pohode, zabili mi kamaráta. Hej, ty tu čo fajčíš? Čo fajčíš? Ale to cez okno mu dám. Odoriti! Kde je ten druhý? Ty vole! Dobre, teraz toto som fakt nečakal, že príde. To je akcia, musím očakať. Pane, nie! Poď preč! Poď. Aha. A ten tam čúra, počkaj. Ja mu dám kladivo po hlave. Ty svinia! A on má nožík. To je najlepšia zbraň v tejto. Holy shit. A super. Dobre, ideme na ďalšiu stageu. Bum. To bolo rovno do hlavy, toto už nemá náboje. Aha, aj ten do... Dobre, kúkajte. Nie. Ticho, poď. Tam je zlatá zbraň. Poď tu, kamarát, poď ku mne. Hovorím ti, poď sem! Ja chcem tu eminu, ja to kašľam. Nej, daj mi ju. Tá sa nedá zobrať. Tak to som pokazil. A on je tam. Nechaj ma. Prosím. No, zabil ho. A on je mŕtvý. Není mŕtvý. Ešte tu je, to je posledný. Jaj, Bo vedľa neho sa tak niečo vystrelí a on proste prežije. Čo je toto? R. Stage clear. To bolo halúzne. Toto ma bavilo. Toto môže byť toto kolo. Super. Tak to sme mali prvé 3 misie. A pekný auto. Počkaj, ja si dám ešte kolečko okolo auta. Rýchlo kolečko, poď. Áno, dobre. Jednu. Tak, ďalšia misia je hotová. Môže byť. Je to prekvik. Nová, máme novú masku. Čo to bude? Errol. To je nejaký hroch, alebo čo? Nie, počkaj, to nebol hroch. A to je jedno. Zase v nejakom obchode, kde sa tu všetci svetujú. Máš tie prášky? Jasné, že máš. A to je zase ten pracuje každý deň iný. Tento bradatý, vlasatý... Dobre, daj mi tie prášky. Zase mám nejaké prášky, ja to sa kašlem. On ma stále dopuje za niečo. Proste, a dopuj sa, bude ti lepšie, poď. Na sajtu. Tak. A ďalšia misia. Apríl 25. Florida. Zase máme telefón od babky, ako inak, veď tá nám stále volá. Hej synáčku, jak sa máš, dobre? Super babi, maj sa. Tak, pravdepodobne ideme zase do auta. Už si mi rúli.
Práve som si robil na. Dobre, zlé dvere, wow, ja si to neviem zapamätať. Auto. Rozpixelované auto nás čaká, 2D auto, ktoré nás vodí do práce. Dekadence. Tretia. Takže dáme si novú masku. Čo sa budeme pretvarovať? Kde je ten seal? Pán Tuleň. Či hroch. Á, tu je. Earl. To je jedno. Pôjdeme na no. Rozmladím hubu. Nepáraj sa s nimi. No. Prosím. No, ďakujem. Trvalo ti to síce, ale tak nakoniec si mu tú hlavu odtrhal. Takže. Tam sú dvaja, musíme ísť na to takticky. Rážby! A čo bolo? On proste... Dobre, ten ma zabije, ale ja tam hodím pačidlo a on cez neho prekročil, on proste prekročí a ide ďalej. Dobre, super. Gratulujem páni. No skrát. No otrhni... Nie? Otrhni mu hlavu, či vyprávam. Haló, veď on sa prebudza. Pane. Tak mu ju rozkopni, ja viem, že ty radšej kopeš. Tam je teda jeden pán. Aha, dobre, má brokovicu. Takže ja tam hodím toto. Idem ku nemu. Prebijem mu hlavu cez stenu. Zoberiem si brokovnicu, ktorá má zásobníky a vyrašujem tohto. Tento už ku mne beží, toho tiež zabijem. Títo už bežia, nemám zbraň. Rážby. Tak. ten plazí. Dobre, ďalší dvaja páni, ten chill. Choď domov. Ten chill, ja mu tam zabijem kamaráta. Skapo. Serpa. Ja neviem, čo musím urobiť, aby si sa na mňa pozrel. Dobre, bez hlavy, stage clear. Výborne, ideme opatrovišie. No ten sa tam plází, nie je to až také clear. Ten ešte žije, no to čo. Prety už o mne vedia. Texaský masakér. Ideme na to, dobre. Musíš predvídať, hovorili. Jeden, druhý, tretí. Dobre, tak ľahko to nejde. Skúsime nejakého rámna. Dobre. Jeden. Vedľa. Ako by sme to spravili? Čau. To ričí. To bolo tesné. Dobre, jeden, zoberiem si opačidlo. Ne. A dáme dvoch jednou ranou? Ne. Poď, neboj sa. Kde sú ďalší? Tam je jeden, tu je jeden. Dobre. Wow. Čo som? Ďakujem. Dobrá hudba nám hrá. No, zabij ho. Chcem jeho brokovnicu. Tak, tu bol jeden. Tam už nie je nikto. A teraz double kill. Ty vole, dvere som trafil a on si nič nevšimol. Ale no. Dobre, ten tam stojí. Wow, ako fakt, povedal by som, že inteligencia týchto ľudí, čo hrajú proti vám, zatiaľ je nulová, tak ako moja.
Ale dúfam, že sa to zmení, lebo toto je moc easy. Ale, koho to tam máme? Tak oni mi núkajú brokoň. Hej, ty vole, choď do mňa preč. To... Pusti to, ne. Ne, ty hajzel. Ty vole, dobre. Tak sa ideme naháňať, hej? Ale tam je... Ty vole, ten je nejaký namakaný ako tento. Jak ho ja nedám? Daj mi tu brokovnic, díky. Poď. Ty vole, ja som... Ty vole, ne! Rýchlo. Ahoj. Čo? Ako je možné, že žije? Proč, ja som mu tam práve... Dobre, už som sa zlakol. Kapo je mŕtvý? Dobre, je mŕtvý. Teraz nám tu nejaká pôvodná dáma nám tu niečo vraví. Nádherné. Čo? A ju mám... Čo, nevládzeš chodiť moja? Hej, nejaký som pomalý, ale s tebou to mierou. Je ťažké. Môžem ju hodiť? Môžem ju zahodiť? Ok, môžem. Sakra. Som ju hneď vyhodil. Okno. Tak poď moja. Dobre, super. Dobre. Takže tu by som sa asi rozlúčil v tomto bytiku. Bude to vyzieť, že bytiku. Ja už predpokladám. Great B minus? Môže byť. Nová maska? Ukáž. Sivý kôň, výborne. Dobre, sme na nejakej luxusnej party. Ešte toto vybavím, pôjdem do bytu. A zase ten žebrák. Dobre, vlasatý. Môže byť. Môžem ísť preč, či máš pre mňa niečo? Takže idem do bytiku. Tu sa s vami rozlúčim. Prajem pekný deň, zvyšok večera. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Zanechajte like a uvidíme sa pri ďalšieho partu tu.